Komunita Šemanev je katolícka komunita s povolaním k ekumenizmu. Zakladateľ tejto komunity je jezuita otec Laurent Fabre a je postavená v podstate táto komunita na takých dvoch pilieroch: ignaciánska spiritualita a charizmatická obnova. Týždenné stretnutie Kána pre manželov bolo na Slovensku po 25. krát. Obyčajne začíname v nedeľu večerov a končíme ďalší týždeň v sobotu obedom. Prichádzajú manželské páry z celého Slovenska, kresťanského vierovyznania, či už teda katolíci, ale aj kresťania z iných denominácií, či už teda samé, alebo privedú si aj deti. Deti do 14 rokov majú organizovaný tábor v blízkosti Nitry a deti do 7 rokov sú v škôlke, kde majú zabezpečený program počas dňa. Témy Kány pre manželov boli zamerané na všetky oblasti manželského života. Pre účastníkov boli pripravené prednášky a spoločné aktivity medzi pármi, ale aj medzi jednotlivými manželmi. Kána pre manželov je symbolický názov označujúci premenenie manželského života. Tie páry mali možnosť možno premeniť tú vodu, ktorú teraz zažívajú v pároch, možno tie bolesti alebo tie zranenia, alebo možno tie ťažké časy, aby im Pán premenil na to víno, aby mohli na novo prežiť také zaľúbenie do toho svojho partnera a zažívali takú ako keby obnovu ich manželského stavu alebo manželského páru. Viac informácií na internetovej stránke Kány pre manželov.